Ahojte, vítajte na mojom kanáli a dneska si idem zahrať super schovávačku s mojou sesternicou Izabelkou. Je to tak, môj bratranec Adamo si ma zobral do dnešného videjka a teda ideme hrať tú schovávačku. A každý z nás bude mať mobily a všetko bude natáčať. Budeme mať 3 kola. V prvom kole budem hľadať ja, V druhom ja a v treťom zase ja. Poďme na to! Dobre, takže ja v tomto kole hľadám Adama. Idem rátať do 30, aby to bolo fair. A takto sa tu schovám a budem rátať. Poďme sa pozrieť na Adama. Ja sa idem schovať a Izabelka ide počítať do 30. Pšt. 3 kola. Idem sa schovať do kúpeľne. Pšt. Schovám sa v sprchovom kúte. Kde môže byť? Na vecku není. Že by spálni? Adamo, kde si? Adamo. Ani v spálni není, takže v obývačke sme sa dohodli, že sa neschovávame, tak poďme sa do kúpelky pozrieť a potom ešte do izby mojej, lebo možno tam sa bude schovávať. Není ani v izbe, už nám zostáva posledná možnosť, poďme sa pozrieť do kúpeľne. Tam sa svietí. Adamo, tu Ty ma našla! Našla som Adama! Jaj, Izabelka ma našla. Toto kolo rátam ja. Dobre, Adamo ide rátať do 30. Idem sa asi schovať, takže poďme na to. Takže idem sa schovať do spálne. Počula som Adama, ako už hovorí, že schovaný, neschovaný idem. Takže asi ma ide hľadať. A ideme nájsť Izabelku. Podľa mňa bude v tejto skrini. Tak poďme sa pozrieť. Jaj, nie, tam není. Dobre, ja som schovaná tuto v rohu spálne. Tak sa poviem, že sem príde, takže asi budem ticho. Tak poďme preskúmať, či není v kúpeľke, kde som bol ja. Tu není. A teraz idem preskúmať pračovňu. Ani tu není. Ona je asi... Kde? Ona asi zmizla. Aha, ja mám nápad. Možno bude v spálni. Ja som ho počula, on sem ide. Pozrieme sa, je tu? Tuto nie, pozrieme sa tam dozadu. A tu je Izabelka! Našiel som ťa! Adamo ma bohužiaľ našiel. Tak poďme na ďalšie kolo. Ok, toto je posledné kolo, toto musím ja vyhrať, takže idem počítať do 30, poďme rovno na to. Toto kolo je posledné, ideme to vyhrať. Pšt. Schovaný, neschovaný, idem! Som tu za dverami v veľkom, pozrite sa, takomto veľkom areáli. Tuto není možné, aby ma našla. Ideme najskôr do kúpeľne. Adamo? No, v sprchovom kúti není, ale to by asi ani nebol, keď sa tu schovávalo minulé kolo, či prvé kolo. OK, spálňa. Tu som sa minulé kolo schovávala. Není tu. Adamo, kde si? Nie, že by skriňa. OK, tam to tiež není. Neviem, kde je ten Adamo. Vecko? Ani na vecku není. Že by tá izba, že by sa sem stihol schovať, kým som tu nebola. Adamo! On tu není, kde je? Ja sa vzdávam reálne, akože fakt. Takže som tu na chodbe a fakt sa vzdávam. Nikde není. Niekto bucha na dvere. Ja to otvorím. To je Adamo. Ľudia, ja som ho našla. Adamo, on je tu pred vchodovými dverami. Jak si sa sem dostal? No takže neviem, kto to kolo vyhráva, lebo bolo také tesné. Ja som povedala, že sa vzdávam. Potom som ho našla, lebo buchla na dvere. Neviem. Táto schovávačka je dnes ukončená. Stále sa nevieme rozhodnúť, kto vyhrá, ale veď to nevadí. Ďakujem, že ste podporili tohto Adama, že ste pozerali toto videjko a teda fakt ďakujeme. Hoďte like a odber! Bye bye!